Schúlená na brehoch rieky Tejo, Lisabon láka svojich návštevníkov jedinečnou kombináciou historického šarmu a modernej energie. Predstavte si mesto zaliate zlatým svetlom, kde sa farebné domy šplhajú po kopcoch smerom k trblietavému Atlantickému oceánu. Toto je Lisabon, metropola, ktorá prebudí vaše zmysly a získa si vaše srdce. Tu vás privíta vrúcnosť Lisabončanov, melancholické tóny hudby fado, ktoré sa rozliehajú úzkymi uličkami a neodolateľná chuť koláčikov, pastéis de nata. Lisabon je mesto, kde sa stáročia histórie fascinujúcim spôsobom prelínajú s modernosťou. Vydajte sa na cestu časom a prejdite sa úzkymi kamennými uličkami Alfamy, najstaršej štvrti mesta. Obdivujte azulejos, tie bohato zdobené keramické dlaždice, ktoré zdobia historické budovy a rozprávajú príbehy bohatej minulosti. Navštívte jeden z mnohých vyhliadkových bodov a vychutnajte si úchvatný výhľad na mesto. Mnohí cestujú, aby preskúmali veľké mesta Európy, ale Lisabon je skutočným skrytým klenotom. Nenájdete tu ruch a šum iných metropol. Uchváti vás jednoduchosť a pokoj stredomorského životného štýlu. Toto mesto, rozprestierajúce sa na kopcoch, ponúka uchvatné výhľady na každom kroku. Od živého a bohémskeho Bairro Alto po elegantné uličky Chiada objavíte históriu a kultúru, ktoré sa skrývajú za čarom tohto mesta. Kláštor Jeronimos, zapísaný na zozname svetového dedičstva UNESCO, a melancholické tóny hudby fado, ktoré sa každý večer rozoznievajú ulicami, vás úplne očaria. Keď vstúpime do Alfamy, je to ako by sme sa vydali na cestu v čase. Tu nájdeme najstaršiu históriu Lisabonu. Táto štvrť sa rozvinula okolo hradu Saint-Georges. Keď sa budete prechádzať Alfamou, nezabudnite navštíviť jej početné vyhliadky. Z vyhliadky Santa Luzia sa môžeme pokochať neuveriteľným výhľadom na rieku Tejo, ale srdcom Alfamy sú jej obyvatelia. A samozrejme, žiadna návšteva Alfamy nie je úplná bez jazdy slávnou električkou 28. Keď sa zvečerieva nad Lisabonom, Bairro Alto ožíva. Tu bije umelecké srdce Lisabonu. Táto očarujúca štvrť sa nachádza na jednom zo 7 pahorkov Lisabonu. Cez deň ticha, večer sa mení na pulzujúce centrum zábavy. Úzke uličky Bairro Alto sa zaplňa smiechom, hudbou a cinkaním pohárov. Miestni obyvatelia a turisti sa tu stretávajú, aby zažili slávny nočný život. Cez deň Bairro Alto odhaľuje svoju druhú, pokojnejšiu tvár. Oplatí sa prejsť sa po uliciach plných butikov, antikvariátov a umeleckých galérií, objavovať skryté poklady a originálne suveníry. Môžete si oddychnúť šálkou kávy v tradičnej kaviarni, alebo si vychutnať autentickú portugalskú kuchyňu v jednej z reštaurácií. S príchodom noci sa Bairro Alto magicky mení. Ulice sa zaplnia ľuďmi a vo vzduchu cítiť vzrušenie. Bary vynášajú stoly von a davy zaplňajú každý kút. Z každého rohu sa ozýva živá hudba, od tradičného fado po moderný jazz a všetko medzi tým. Môžete stráviť romantický večer v útulnom vinárskom bare, zabaviť sa s priateľmi alebo si jednoducho užívať atmosféru. V Bairro Alto si každý nájde niečo pre seba. Strate sa v bludisku jeho uličiek, nechajte sa unášať bohémskou atmosférou a objavte, prečo je Bairro Alto skutočným srdcom nočného života Lisabonu. Žiadna návšteva Lisabonu by nebola úplná bez jazdy električkou číslo 28. Je to neodmysliteľná súčasť mesta. Táto žlto-oranžová drevená električka nie je len dopravným prostriedkom, ale hotovým výletom v čase. Nastúpte, preneste sa do minulých čias a nasajte pravú atmosféru Lisabonu. Trasa električky číslo 28 vedie cez historické štvrte Lisabonu a odkrýva úžasné výhľady. Cesta sa začína na rušnom námestí Martin Moniz a električka pomaly stúpa do štvrte Graca, pričom po ceste ponúka malebné scenérie mesta. Električka sa kľukatí úzkymi uličkami a jej zvonček upozorňuje chodcov. Držte si klobúky. Táto jazda električkou vás prevedie okolo najznámejších pamiatok Lisabonu. Prejdete okolo katedrály Sé, najstaršieho kostola v Lisabone, ktorého románska fasáda pripomína bohatú históriu mesta. Pokračujúc vpred, uvidíte majestátny národný panteón s bielou kupolou, ktorá dominuje štvrti Alfama. Na každej zastávke električky objavíte inú tvár Lisabonu, od živých trhovísk po pokojné a očarujúce námestia. Pri prechádzaní úzkymi uličkami si všímajte detaily, ktoré robia túto jazdu jedinečnou. Obdivujte farebné kachličky, ktoré zdobia budovy. Každá kachlička rozpráva príbeh z minulosti Lisabonu. Sledujte každodenný život Lisabončanov
Počúvajte melodickosť portugalčiny a ruch mesta. Jazda električkou číslo 28 nie je len o tom, ako sa dostať z bodu A do bodu B, ale predovšetkým o ponorení sa do lisabonskej kultúry. Električka 28 ponúka cestu historickými zákutiami Lisabonu. Ale jazda touto električkou je oveľa viac než len obyčajný spôsob dopravy. Pre mnohých je to takmer púť. Je to spôsob, ako pocítiť dušu mesta a vidieť Lisabon očami jeho obyvateľov. Táto električka sa stala symbolom nadčasového šarmu Lisabonu, pretože spája staré s novým a umožňuje zachovať tradície. Cesta električkou 28 je zážitok, ktorý si treba vychutnať v pokoji. Neponáhľajte sa, užite si každý okamih a nechajte sa uniesť jedinečnou atmosférou mesta. Vystúpte na ktorejkoľvek zastávke, ktorá vás zaujme, a preskúmajte okolie pešo. Možno objavíte niečo úžasné. Električka 28 môže byť preplnená, najmä v hlavnej sezóne, ale nechajte si ujsť túto jedinečnú jazdu. Skúste ju stihnúť na jednej z prvých zastávok, budete mať väčšiu šancu nájsť si voľné miesto. Môžete sa rozhodnúť pre jazdu večer, keď sú davy menšie a mesto je zaliate teplým svetlom zapadajúceho slnka. Električka 28 nie je len električka. Je to symbol živej histórie Lisabonu, brána k ceste v čase a zdroj nezabudnutelných spomienok. Takže nastúpte, držte sa pevne a nechajte sa električkou 28 uniesť na nezabudnutelnú cestu srdcom Lisabonu. Zo srdca Lisabonu, z jeho úzkých uličiek, sa ozýva melancholická melódia, presiaknutá históriou, spomienkami a dušou portugalskej. Toto je hudba, ktorá sa stala deliteľnou súčasťou portugalskej kultúry. Zrodila sa v 19. v Alfame, je najstarších štvrtí Lisabonu. Je to hudba, hovorí o radostiach a života. Predstavte, že sedíte v malej reštaurácii v Alfame, na stole vám servírujú jedlo s grilovanou rybou, príbeh sa začína. Na pódium vstupuje radista, jeho hlas začína sprevádzaný portugalským. Hudba rozoznie na všetci pozorne. Toto je príbeh o láske, túžbe, piesne o mori, pravda, ten pocit melancholie, nostalgie, ktorý ťažko opisuje. Nie je len hudba, je medzi umelcom a poslucháčom, je to rozhovor. Texty ako poézia, o láske, strache a o živote. Táto hudba dokáže chytiť aj tých, ktorí nerozumejú. Fadisti do svojho spevu celé a talent, ich hlasy emócie a ich prsty robia na gitare zázraky. Je to hudba, ktorá spája. Keď budete počúvať fado, nechajte sa unášať hudbou. Zatvorte oči a vnímajte ju, prežívajte dušu Lisabonu. Ponorte sa do tejto hudby a pocíťte kúzlo portugalskej kultúry. Počas vašej návštevy Lisabonu si nenechajte ujsť príležitosť zažiť koncert fada. Štvrť Alfama je srdcom tohto jedinečného hudobného žánru. Každý večer sa melódie fada rozoznievajú v mnohých podnikoch zvaných Casas de Fado. Niektoré z nich sú známe svojou tradičnou atmosférou. Nechajte sa uniesť touto jedinečnou atmosférou. Vychutnajte si pohár portugalského vína a tradičné pochuťky. Predstavenia sú často veľmi osobné a plné emócií. Večer s fadom je skutočne výnimočným kultúrnym zážitkom. Objavte krásu fada a nechajte sa uniesť jeho magickou atmosférou. Pozrite sa na tieto miradouro v Lisabone. Nie sú to len vyhliadkové body. Sú to živé miesta stretnutí, kde sa schádzajú miestni aj turisti. Ľudia sem chodia stretnúť sa s priateľmi, dať si niečo na pitie, vypočuť si živú hudbu, alebo si len tak vychutnať atmosféru. Každá vyhliadka má svoj vlastný charakter a jedinečné atrakcie. Santa Catarina je jednou z najobľúbenejších vyhliadok. Nájdete tu umelcov, hudobníkov, študentov a samozrejme turistov. Pri západe slnka je tu neuveriteľná atmosféra. Cítiť tu čaro Lisabonu. Lisabona je žiarivé mesto, ale jej gastronómia, tá je ešte výnimočnejšia. Pripravte sa na skutočnú hostinu pre vaše zmysly. Portugalská kuchyňa je bohatou zmesou stredomorských chutí. Od tradičných taverien až po michelinskými hviezdami ocenené reštaurácie, Lisabon ponúka niečo pre každého.
Začnime kráľom portugalskej kuchyne, bacalhau. Existuje nespočetné množstvo spôsobov, ako pripraviť túto národnú špecialitu. A vaša cesta by nebola úplná bez ochutnania čerstvých rýb a morských plodov. Nezabudnite si jedlo vychutnať s osviežujúcim vínom Vinho Verde a nasať pravú lisabonskú atmosféru na brehu rieky Tejo. Žiadna návšteva Lisabonu by nebola úplná bez ochutnania miestnych sladkostí. Pastel de nata je asi najznámejší portugalský dezert. Malý koláčik z lístkového cesta, naplnený lahodným vaječným krémom a posypaný práškovým cukrom. Táto obľúbená pochuťka je ešte lepšia teplá, čerstvo upečená, spolu s dúškom silnej portugalskej kávy. Skutoční milovníci pastel de nata musia navštíviť cukráreň Pastéis de Belém. Okrem pastel de nata ponúka Lisabon širokú škálu ďalších lahodných sladkostí, ktoré stoja za vyskúšanie. Belém nie je len miestom plným pamiatok. Je to miesto, kde môžete cítiť ducha objavov. Predstavte si všetkých tých námorníkov z dávnych čias, vyplávajúcich do neznámych vôd, do neznáma. Aké emócie ich museli sprevádzať? Pozrite sa na pamätník objaviteľov, tento majestátny monument v tvare karavely. Od infanta Henricha po Vasca da Gamu, títo odvážni objavitelia zmenili beh dejín. Z vrcholu sa zamyslite nad ich odvahou a dopadom, aký mali ich cesty. Po dni plnom objavovania si doprajte pastel de nata, tradičný portugalský koláčik. Nezabudnite navštíviť Antiga Confeitaria de Belém, preslavenú svojimi pastel de nata už od roku 1837. Belém je živou históriou a oslavou portugalského dedičstva. Keď slnko zapadá a farbí lisabonské strechy do oranžova, mesto sa prebúdza k životu s novou energiou. Ulice sa zaplňajú smiechom a rozhovormi a vzduch vibruje v rytme hudby. Lisabonská noc je rovnako živá a podmanivá ako deň. Od tradičných domov fada až po bary na strechách, Bairro Alto je miestom, ktoré musíte vidieť. Táto bohémska štvrť je plná barov a reštaurácií a pulzuje živou a prívetivou atmosférou. Pri rieke Cais do Sodre láka svojimi rušnými barmi a reštauráciami. Tu zábava pokračuje až do rána. Ste pripravení na dobrodružstvo v Lisabone. Tu je zopár tipov, ako si spraviť výlet nezabudnutelným. Lisabon sa najlepšie spoznáva pešo, ale pripravte sa na to, že budete musieť zdolať kopec či dva. Vezmite si pohodlnú obuv. Nezabudnite piť veľa vody a majte so sebou fľašu, ktorú si môžete doplňať. Počasie v Lisabone je zvyčajne veľmi príjemné. Verejná doprava je vynikajúca a dostupná. Žltá električka je skvelý spôsob, ako preskúmať historické štvrte. Lisabon ponúka reštaurácie pre každý rozpočet. Ochutnajte miestne víno, najmä Vinho Verde. Kultúra kávy je tu veľmi dôležitá, najmä espresso, ktoré sa tu volá bica. Nezabudnite si dať pauzu na kávu v jednej z mnohých očarujúcich kaviarní. Lisabon vás vezme na nezabudnutelnú cestu. Jedinečná zmes histórie a kultúry vás očarí. Od malebných zákutí po uchvatné panorámy, melodická hudba, lahodná gastronómia, Lisabon ponúka niečo pre každého cestovateľa. Prechádzajte sa úzkými uličkami štvrte Alfama, povozte sa slávnou električkou 28, alebo sa nechajte uniesť melancholickými tónmi hudby fado. Lisabon prebudí vaše zmysly a poskytne vám nezabudnutelné zážitky. Kráčajte po dláždených uličkách a rušných námestiach a pocítite jedinečné čaro Lisabonu. Lisabon nie je len miesto, je to stav mysle, spomienka, ktorá vám zostane v srdci dlho po tom, čo ste povedali dovidenia. Vrelí ľudia, zvuky hudby, vône gastronómie a krása objavená na každom kroku. Tak na čo ešte čakáte? Zbalte si kufre, rezervujte si letenku a nechajte sa uniesť kúzlom Lisabonu. Ponorte sa do jeho čara. Naša cesta ulicami Lisabonu sa blíži ku koncu, ale dúfame, že sme vo vás prebudili túžbu objaviť krásu tohto mesta na vlastné oči. História, vône a zvuky Lisabonu nie sú len spomienky, ale pozvánka na návrat. Lisabon nie je len bod na mape, je to pocit, melódia, ktorá rezonuje v srdci a chuť, na ktorú sa nezabúda. Je to mesto, ktoré vás príjme s otvorenou náručou a podelí sa o svoje tajomstvá s tými, ktorí ich chcú objaviť. Náš film sa tu končí, ale vaše dobrodružstvo magickým Lisabonom sa práve začína. Tak na čo ešte čakáte? Vydajte sa na nevšednú cestu do mesta 7 pahorkov, ktoré vás očakáva s otvorenou náručou. Zamilujte sa do Lisabonu a vždy túžte po viac. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto nezabudnutelnej ceste. Ak sa vám tento film páčil, dajte like, prihláste sa na odber kanála a podielte sa oň s priateľmi. Vaša podpora nám pomáha objavovať úžasné miesta po celom svete. Do skorého videnia.
Informácie o partneroch, ktorí nám pomohli vytvoriť tento film, nájdete v popise. 1 like, 1 prihlásenie, 1 zdieľanie. Vidíme sa čoskoro.